presvedčili o tom, že chodiť do práce sa dá ekologickejšie a zdravšie. Vyhodnotenie kampane Do práce na bicykli 2023 predstavilo prítomným úspešné týmy a jednotlivcov. Úvod patril škôlkarom, ktorí sa do akcie tiež zapojili. Do kampane sa zapojilo celkovo 15 zamestnávateľov, 48 šalianskych tímov a 171 jednotlivcov. Platné bolo dochádzanie do práce pešo, bicyklom, ale aj verejnou dopravou. Celkový počet prejdených kilometrov na bicykli je niečo viacej ako 17 000 a priemerne to vychádza cez 100 kilometrov na jedného účastníka. Trend je každým rokom rastúci. Šaľa sa umiestnila na 22. mieste z celkových 116 zapojených samospráv. Ja vlastne sa zapájam do tohto projektu každoročne. Kde všade ste sa odviezli na bicykli? Tak trošku sme sa pozreli do takých susedných krajín. A bolo to ale samozrejme pred koronou, tá korona nám trošku skrížila plány a išli sme si pozrieť aj družobné mesta, takže sme boli z polárneho kruhu, sme išli domov, teda Fínsko, potom sme prišli do Afriky, boli sme pri Čiernom mori, prešli sme nejaké tie krajiny. V tom mesiaci určite som mal okolo 2000 km. Aké trasy ste dávali na tom bicykli? No, väčšinou volím tak, že idem 50 km, tam a 50 naspäť. Medzi účastníkmi vyhodnotenia bol aj národný cyklokoordinátor Peter Klučka, pre ktorého je bicykel sloboda. Vnímam to pozitívne, pretože bicykel je pre každého, od mladého až po nás, seniorov. Jednoducho každodenný dopravný prostriedok, ktorým sa dá ísť do práce, za zábavou, na nákupy, proste všade. A malo by to byť prirodzené. Nemalo by to byť také násilné, že musím niekde ísť. Sadnem na ten bicykel a idem. A komunikovali sme s ním aj náš veľký projekt vlastne cyklotrasy, ktorá sa postupne po etapách buduje. A na budúci rok pripravujeme vnútromestskú cyklotrasu, ktorá by mala spojiť vlastne stanicu s mostom. A zostane nám už len tá prepojka medzi šalskou stranou mosta a cyklotrasou do Dusla. Ale pripravujeme napríklad samostatne aj projekt cyklotrasy do Diakoviec, ktorá by mala zvýšiť bezpečnosť Diakovčanov. Michaela Matušková, televízia Krea.